Takže v dnešnej téme sa budeme rozprávať o dietnom stravovaní v školských jedálniach. O výzvach, a o cieľoch a o praxi, ako riešiť aj tento problém alebo túto tému. Budeme sa teda rozprávať s našimi odborníčkami, expertkou na školské stravovanie, inžinierkou Silviou Tokárovou. Dobrý deň. A Evou Feketovou, výkonnou riaditeľkou jedálne.sk alebo jedálne 21. storočia. Vítajte. Dobrý deň. Dietné stravovanie v školských jedálniach je veľká téma a môžeme povedať v poslednom období nielen taká moderná, ale aj veľmi aktuálna, pretože asi zrejme aj s tými zdravotnými obmedzeniami žiakov prichádzajú samozrejme asi prirodzene aj tieto témy dietného stravovania. Ako sa dajú zabezpečiť v podmienkach školských stravovní a aké sú podmienky samotnej realizácie dietného stravovania? Pani Tokárová. Dietné stravovanie na Slovensku sa postupne rozvíja, no stále naráža na množstvo prekážok. Základnou podmienkou je, aby bolo dietné stravovanie v jedálniach zabezpečené v súlade s vyhláškou 330 roku 2009, ktorá presne určuje hygienické, prevádzkové a personálne požiadavky. Diety sa môžu pripravovať iba vtedy, ak má jedál len oddelené pracovné priestory, zariadenie, náradie a vyškolený personál, ktorý spĺňa kvalifikačné požiadavky. Vyhláška dokonca stanovuje odporúčaný počet zamestnancov, ktorý je potrebný pre dietné stravovanie. Často zriaďovatelia podceňujú práve túto časť tej podmienky, že jednoducho odvolávajú sa na to, že nemajú dostatok personálu a tak ďalej. Nemajú vyučenú kuchárku, majú len pomocné sily, ktoré vykonávajú ale prácu vlastne tej vyučenej kuchárky. Je veľmi dôležité, že dietné stravovanie môže zabezpečovať jedál len v prípade, ak má kvalifikovanú hlavnú kuchárku alebo kuchárku, teda musí spĺňať kvalifikačné požiadavky. To však neznamená, že táto kuchárka musí mať nejaké extra kurzy alebo dovzdelávanie nejaké odborné v tejto tematike. Jednoducho vyučený kuchár musí ovládať diety. Skúsme si to ešte tak špecifikovať, čo je to samotná dieta v oblasti školského stravovania. Povedzme, som vegetarián, tak chcem jedlo, ktoré je bezmäsité, ale to ešte neznamená, že je to dieta. Školské stravovanie vzhľadom na to, že nie je súčasťou liečebného režimu, tak jak sú trebárs nemocničné zdravotnícke zariadenia, kde tá jedáleň je súčasťou liečebného režimu, že pacient dostane vyčlenenú dietu, ktorú mu teda stanoví príslušný ošetrujúci lekár alebo dietná sestra. V školských jedálniach takýto systém nemáme. Aj keď v minulosti sme mali pokusy aj cez zdravotné poisťovne, aby školské jedálne, ktoré vykonávajú alebo vyrábajú dietné jedlá, boli napojené na liečebný režim, lebo naozaj tie deti, ktoré sú v škôlke alebo v škole, v materskej škole, 80% výživy dostávajú v školskej jedálni. A pokiaľ je odkázané takéto dieťa na dietu, tak by ten dietný systém mal byť súčasťou toho režimu. Vzhľadom na to, že tieto podmienky boli veľmi náročné, tak sa zvolil prakticky odľahčený systém. Odľahčený, myslím, aj finančne odľahčený, aj personálne odľahčený. A nastavil sa režim, že v podstate jedálne môžu zabezpečovať, pokiaľ teda splnia všetky požiadavky, len 3 druhy diét, a to je dieta pre celiatikov, pre diabetikov, šetriaca dieta a prípadne dieta pre deti s laktózovou intoleranciou. Aký je ten administratívny systém prihlasovania sa žiakov na dietnú stravu? Treba na úvod, na začiatku školského roka nejaké potvrdenie, alebo je to len na dobrovoľnosti?
Dieťa, ktoré je odkázané na osobitný stravovací režim, prebieha tou istou administráciou ako bežné dieťa, len musí doložiť zákonný zástupca stanovisko odborného ošetrujúceho lekára. Aj to sme si už vyjasnili. V minulosti aj v tomto boli rôzne disproporcie. Rodičia priniesli rôzne stanoviská a tak ďalej. V súčasnosti je to presne dané zákonmi, že ten rodič predkladá odborné stanovisko ošetrujúceho lekára, buď je to pediater, alebo je to gastroenterológ, alebo je to diabetik. Lekár na túto špecializáciu pre diety, čiže dietológ, pardon, prepáčte. To znamená, že tá formulácia je jednoznačná a je to dané nejakým, povedzme, univerzálnym tlačivom, aby to bolo teda jednotné a jasne formulované, že to dieťa potrebuje dietu. Vzhľadom na to, že lekári dávali rôzne stanoviska, dokonca sme mali stanovisko lekára, že navrhuje alebo odporúča kombinovanú formu stravovania. To znamená, že rodič si niektoré dni podľa jedálneho lístka vytipuje, kedy on navarí a ktoré dieťaťu vyhovuje jedlo, tak to umožní stravovať sa v školskej jedálni. Proste takýto režim školská jedálne nepozná. Preto sme požiadali hlavnú odborníčku na pediatriu, pani doktorku Prokopovú, aby odkonzultovala túto záležitosť s pediatrami, aby stanoviská lekárov boli jednoznačné. Čiže buď dieťa vyžaduje dietu, alebo potom aký druh teda diety. Aby proste rodičia nemohli, nechcem povedať vymýšľať, ale riešiť nejakú kombinovanú formu. Čiže pokiaľ to stanovisko ošetrujúceho lekára je, že dieťa vyžaduje osobitný stravovací režim a zariadenie podľa rozhodnutia zriaďovateľa môže vyrábať takéto jedlá, tak sa rozhodne, že sa bude stravovať napríklad v tej jedálni. Aké sú teda najväčšie problémy zo strany samotných školských jedální pri samotnom varení a organizovaní teda varenia dietnej stravy? Aké sú problémy na tejto strane? No, najväčšími problémami sú práve tá nejasná komunikácia medzi lekárom alebo zákonným zástupcom. Niekedy máme napríklad také návrhy od rodičov, že stačí dieťaťu čistý chlieb. V žiadnom prípade žiadne nátierky, proste to sú také extrémy, ktorými by sme sa chceli veľmi vyhnúť a nie je to v prospech toho dieťaťa. Predsa dieťa celý deň nemôže existovať o vode a o chlebe. Môže byť v rámci adaptačného pobytu nejaký špeciálny režim, ale legislatíva takýto systém stravovania nepodporuje. Potom je to... Asi samotní rodičia a niektoré tie novinky v dietách asi chcú preniesť aj na deti. Takýmto spôsobom. Áno, a tí rodičia často nahrádzajú tie výchovné momenty, ktoré v stravovaní nemajú priestor, že dieťa, čo nepozná, nechce jesť. No ale keď to ani neskúsi to dieťa, od čoho je tá jedáleň, ale aj rodič by mal mať takýto poznatok v sebe, že aspoň dať ochutnať tomu dieťaťu to nové, lebo však také malé dieťa sa každý deň učí niečo nové. Čiže aj v tom stravovaní toto platí. Potom máme nedostatok kvalifikovaného personálu, že... To pripomeniem ešte, pani Feketová, ešte chcete doplniť k tomuto? Jo, já bych jenom chtěla doplnit, vlastně navázat na to, co říkala paní Tokárová, protože jsme zpátky u komunikace a u dostatku informací. Jo, za mě to, s čím jako nejvíc bojuje u školní jídelny, je neznalost a z toho plamenící obavy, protože ve chvíli, kdy dobře nerozumím tomu, co rodičovi můžu nabídnout, co mu nemůžu nabídnout, tak pak se té komunikace celkově bojím. A zároveň jsme u té komunikace i v tom případě, že my potřebujeme, aby ta jídelna a ten rodič byli partneři. Ať už se jedná o dietu nebo ne.
A vlastně všechno tohleto potom většinově vede to, že jídelny vařit diety převážně odmítají, vidí tam spoustu složitostí. Já neříkám, že to není komplikace, ale na druhou stranu není to bariéra. Asi zrejme najväčším problémom zo strany školských jedální pri zabezpečovaní dietného stravovania je nedostatok teda zariadenia a nedostatok personálu. To znamená, nie je kuchyňa špeciálne vybavená na prípravu samostatného dietného stravovania a nie je dostatok kuchárok dietných. Áno, ten vyškolený personál, ten nám chýba v každodennej praxi a nie len na diety, ale je to už bežný, dosť vypuklý problém. Ale často sa stretávam aj tým, že jedálne sa púšťajú do rôznych intolerancií, do histaminovej diety a podobne a na toto vôbec nemajú oprávnené a nie sú na to ani vyškolené, ale odolávajú sústavne tomu tlaku rodičov a samozrejme potom aj tlak vedenia, že ale treba to robiť. No tak pokiaľ to legislatívne nebude upravené a nebudú na to vytvorené reálne podmienky v praxi, sa to nedá zabezpečovať. Je reálne vôbec v podmienkach školskej jedálne samostatné oddelené varenie? Ak máme technológiu v podstate jedno vybavené klasické, aj keď moderné školské kuchyne? Ono jde o to, pardon? Pani Pekinová, potom pani. Ono jde o to, jak si vysvětlíme to oddělení. Protože v zákoně nikde není dané, že to musí být stavebně oddělené, musí to být oddělený pracovní prostor. A z naší zkušenosti praktické z mnoha jídelen dá se to i relativně snadno, ale zase je to o tom, kde je vůle, je cesta. A spousta jídelen na druhou stranu má ty podmínky vlastně nevyhovující i pro běžné vaření a tam potom začínat s dietou nedává smysl. No, pani Tokárová, ešte chcete doplniť? Nie. Čo hovoria teda na samotné dietné stravovanie zamestnávateľia a zriaďovatelia? Ako sa vyrovnávajú napríklad s problematikou nedostatku kuchárok aj vzhľadom na to, že chcú poskytnúť to dietné stravovanie? No, je to veľká výzva, pretože mnohé kuchárky dneska majú minimálny počet zamestnancov a už aj tak sú vlastne preťažené. Pretože príprava dietných jedál vyžaduje viacej času, osobitnú starostlivosť, aj zodpovednosť a nie vždy sa to dá zvládnuť za bežnej prevádzky. Aj tento dotačný systém, tie dotované, tzv. Dotované obedy vyvolali vlastne takú reakciu rodičov, že tá stravovanosť na Slovensku dosahuje hranicu 80%, v materských školách je to viac ako 99%, čo je absolútna rarita a dá sa povedať v celom svete. Žiadna krajina, neviem ako je to v Českej republike, ale myslím si, že žiadna krajina v súčasnosti takéto vysoké percento stravovanosti nedosahuje, čím by sme sa mohli pochváliť, aj píšiť, ale na druhej strane nemáme vytvorené podmienky na to, čiže preto to takto zlyháva. Čiže pokiaľ by aspoň trošku bolo možné rodičom výjsť v ústrety, tak tá udržateľnosť personálu zo strany zriaďovateľa je veľmi dôležité a takým spôsobom ten proces udržať, aby tie pracovné úväzky neboli minimálne, ale aby sme počítali aj s tým, že ten personál sa dožíva už takmer dôchodkového veku. Je to fyzicky náročná práca a často vypadáva ten personál, tak nejaké navýšenie tých úväzkov by veľmi prospelo jedálňam, zabezpečiť doplnkové školenia a prípadne podporiť dietný stravovací režim externými cateringovými službami. Hovorili ste o percente stravníkov, teda koľko detí sa stravuje. Vieme aj zhruba aký je okruh tých škôl, ktoré poskytuje dietné stravovanie? Máme taký nejaký štatistický údaj?
No, v každém případě ta situace je taková, že v každé škole jsou děti, které mají nějakou potřebu toho dietního stravování, jsou jich jednotky a z naší zkušenosti výhodu tady mají třeba obce, kde je více škol, protože tam ten zřizovatel může třeba vyčlenit jednu z těch jídelen, která zabezpečí tu dietní stravu pro všechny. Potom, když je to opravdu jedna škola na menší obci, tak tam je odkázaná sama na sebe a má to komplikovanější. Jo? Takže tady zase je potřeba podle mě, aby zřizovatelé přemýšleli v souvislostech a kde je to možné, tak aby prostě hledali efektivní řešení. Je systém, alebo je skôr nesystémové taká iniciatíva aj rodičov, že prinášajú žiakom stravu dietnú priamo do školy, čo prevezmú tú iniciatívu? No někdy je to jediná možnost pro ně. No, ako je to dosť časté, len je to veľmi náročné pre tých rodičov, pretože tá strava musí byť pripravená denne čerstvo, musia ju zabaliť dieťaťu do ten krabičkový systém, ktorý sa na západe bežne v stravovaní používa. Následne vlastne túto stravu ten rodič odovzdá personálu, ten personál ohrieva túto stravu a servíruje ju dieťaťu ako každému bežnému strávnikovi na tanier. Ono sa to zdá, že to nie je až taký náročný systém, lenže keď si zobrieme z hľadiska administratívy, už je to záťažná jedáleň, pretože musí ten rodič, aj na rodiča samozrejme, musí doniesť potvrdenie od toho lekára. Tá vedúca školskej jedálne mu musí vytvoriť priestor v rámci administrácie na to, aby si ujednotili, o aký druh diety ide. Musí ďalšie potvrdenie dať rodičovi, že zodpovedá za bezrizikovosť a čerstvosť pripravovanej stravy, musí rodič vypísať, o aký druh stravy ide. Čiže všetky tieto podrobnosti sa zdajú byť také nenáročné administratívne, ale v bežnej praxi je to odluka od bežnej administrácie, čiže je náročnejší už ten samotný režim. A ešte som chcela v rámci toho dotačného systému a tej stravovanosti vysokej spôsobené to, že často školy nezvládajú režim organizácie príchodu na stravovanie. A potom, ak škola nemá čipový systém, kuchárky majú veľmi sťažené podmienky na vyhľadávanie detí, ktoré majú dietu. Pokiaľ je čipový systém, tam sa to zobrazí, že áno, dané dieťa má treba celiakiu a má pripravené toto a toto jedlo. Ale pokiaľ je tam nápor a počas pol hodiny máte odstravovať 300 detí, tak je to takmer nemožné. A ešte keď si predstavíme, že časť týchto detí sa stravuje z prinesenej stravy od rodičov. Všetko to sťažuje prakticky ten plynulý priebeh a už nehovoríme o kultúre stravovania. Potom, ako môžeme vychovávať deti zdravým stravovacím režimom, keď majú čas prakticky 10 minút na obed, aby jedli aj polievku, hlavné jedlo, šalát, aby si nabrali. Ešte chceme ponúkať aj šalátové pulty, aby si dieťa mohlo vyberať, čiže už takmer o kultúre strávania ani nemôžeme hovoriť. A to ešte nehovoríme teda o tom, aby aj duševne to zvládlo, nielen fyzicky samotné osadenstvo kuchyne. V takom krátkom čase odstravovať všetkých stravníkov a ešte aj tých dietných. Takže dúfam, že teda táto téma sa postupne teda dostane do praxe tak, že sa stane úplne samozrejmou. Vy ste, pani Tokárová, aj pripomenuli niektoré veci, ktoré ešte treba doriešiť. Skúsme si ich tak ešte zhrnúť veľmi, veľmi krátko a veľmi jednoducho. Znamená to teda jednoznačné formulovanie diety, teda jednoznačné formulovanie toho potvrdenia zo strany lekárov. To je veľmi dôležité a možno veľmi dôležité aj samotná organizácia dietného stravovania zo strany zriaďovateľa. Možno ten najideálnejší spôsob jednu jedáleň, jednu kuchyňu vyčleniť na dietné stravovanie a ostatné na to klasické, bežné
normálne. To sú asi tie hlavné okruhy. Ono to všechno souvisí se vším. Podle mě klíčové je uvědomit si, že celé školní stravování je týmová hra, že školní stravování je součástí vzdělávacího procesu, ať už to běžné nebo i to dietní. A je potřeba opravdu, aby všichni přemýšleli v souvislostech a hráli tu hru společně, protože jsou jeden tým. Tak dúfam, že to vidie, že si to uvedomia aj samotní zriaďovatelia, že sú naozaj jeden tým so školskou jedálňou, rovnako ako so žiakmi, tak aj s pracovníkmi školskej jedálne. Ďakujem za túto dnešnú tému, keď sme sa rozprávali o dietnom stravovaní, podmienkach školského stravovania s odborníčkou na školské stravovanie inžinierkou Silviou Tokárovou a Ďakujem za pozvanie. Výkonnou riaditeľkou jedálne.sk alebo jedálne 21. storočia. Ďakujem, že ste sa zapojili a že ste nám priniesli zaujímavé informácie. Dovidenia a do počutia. Dovidenia. Ďakujeme, dovidenia.